To je môj názor. Nehovorím, že nebol lepší, ale si sa pýtal, že prečo sme dovolili politikom, aby vládli neobmedzenie, a ja si nepamätám dobu, kedy politici nevládli neobmedzenie, teda v mojom živote, ani v histórii. Vtedy bola vláda. Okrem... Hej, za socializmu bola vláda, ale ja neviem, kto bol premiérom vlády. Hej, za socializmu. A na Slovensku? No, kolektívne riadenie bolo. No, presne. Zatiaľ, čo teraz môžem vymenovať všetkých premiérov, takže všetky aj ministrov a tak ďalej, čo? Takže predsa tam bola skupina ľudí, čo vládu, ale... Lenže tu nastalo to, že práve došlo k tomu, že ľud sa zbavil vôbec, alebo nejaká skupina aj strany a tak ďalej, a všetko vložili úzkej skupinke ľudí. To, že niekto vládne, to už sme si povedali, vždy niekto vládne. Ale teraz ide o to, že socializmus slúžil všetkým ľuďom, takmer všetkým, bez veľkých rozporov, bez veľkých rozporov. A kapitalizmus funguje na tom, že úzkej skupine, a sú tam veľké rozpory. A veľké, a ľudia kapú na ulici. Počúvajte, držme sa otázky, ja som bol za to, aby tuto, keď Jožko, ty to tu vedieš. Ja kamerujem, nie to. Nevadí, ale ty to tu vždy moderuješ a tuto teraz budeme na preskáčku, každý čo napadne. Dobre, takže... Prosím ťa, prečítaj tú otázku, aby som na jej otázke priamo, ako sa snažil odpovedať, a ne, že čo kto si myslí. Dobre, čiže otázka bola, že prečo sme dovolili politikom, aby vládli neobmedzenie. Tak ja by som povedal takto. Za prvé, došlo k prelomovému obdobiu, ľudia boli v šoku a nevedeli, čo ich čaká. Všetci si pamätáme, že chodili sa všelijakí mudrci, treba z emigranti, ktorí boli 20 rokov preč, a prišli do televízie a rozprávali z dnešného hľadiska úplne banálne veci, ktoré mali vyčítané z nejakých kníh. Napríklad si pamätám, chlapík spravil 1,5 hodinovú prednášku, čo to je liberálna strana, čo to je liberalizmus, hej? Ale dneska by ho každý vysmiel, čo tu otravuješ, však to si prečítam niekde. A vtedy všetci sedeli pri televízoroch, celé roky sme vlastne sedeli s otvorenými ústami, ako sa hovorí. Čiže bola to vec, že nová. Boli sme v šoku, boli sme hodení do vody a mali sme plávať v neznámej vode. To bola prvá vec. Druhá, tam vidím tú tradíciu, že mali sme z toho minulého obdobia pocit bezmocnosti, že my na nič nemáme vplyv, a na Slovensku je zakorenené možno neviem koľko sto rokov, že politika pánske vnúcovstvo. Čiže ľudia sa do toho nestarali. Ľudia sa nenaučili za toho minulého systému, než bojovať, to také proste slovo, ale vziať si na seba zodpovednosť a aj vlastne uveriť tomu, že ja ako občan môžem do niečoho kecať. A keď sme skupina, traja ľudia, 5, 10, tie, že môžeme a že niečo zmeníme. Tak toto v ľuďoch nestačilo vykličiť, ani si to potvrdiť, ani vyskúšať. A takéto by som povedal, je tam veľa tých psychologických momentov, no to je všetko, čo som chcel povedať. Ale že bolo to všetko nové a samozrejme uchopili moc ľudia, ktorí chceli moc. A to sme my nečakali, lebo my sme boli jak také malé deti v materskej školke, dobráci, nechali sme sa oblbnúť tými kecami o láske. A teraz všetci si predstavovali asi, lebo sme potom podvedome tužili, že to bude raj na zemi. Tak my sme vedeli v každom len to dobre, lenže tí ľudia nejsú takí, tí ľudia sú reálni. No to je všetko. Počkaj, ideme do kolečka, teda každý niekto na tú otázku odpovie. Hej, hej. Ja som chcela vlastne povedať to, že... Čo sa týka zmeny v tom 89. roku, tak si myslím osobne, že vlastne my sme neboli na to pripravení. Bola to zmena pre nás a my sme vlastne čakali teda nejakú slobodu, ale okrem tej slobody my sme zabudli na tú zodpovednosť a jednoducho my sme nezabudli, politici zabudli na tú zodpovednosť. No, myslím, že všetci. Všetci sa to týka. Každého sa to týka, nie len politikov, takže myslím si, že všetci ľudia, všetkých sa to týka. A proste, myslím si, že je to asi tým. Ale že my sme, vlastne neboli sme možno morálni na takej výške, aby sme dokázali ustať tie zmeny bez toho, aby to sa krádlo. Takže,
Ešte má niekto? Prejdeme tú otázku, dobre? Všetci, ako by to má odpoveď. No. Ako za komunistov 90% obyvateľstva bolo vyradených z rozhodovania, medzi komunistami sa rozhodovalo o najdôležitejších veciach, čiže väčšina spoločnosti bola odstavená, nenaučila sa hovoriť o veci verejných, tak aj v nových pomeroch tento systém udržiavanie stupidity, čili hloupého správania, výchova k hloupému správaniu, to už v materských školách sa naďalej a v školách sa toto učí, udržuje sa vačina ľudkov, obvykle to samozrejme není sú psychopati, ale tak tí slušnejší, hlouposti a čo je horšie, dokonca k vzájomnej škodivosti, jeden voči druhýmu, najmä tam dole. A k tomu slúžia viaceré metódy, jazyk, hej, a tak ďalej. Teraz to nechcem vás zaťažovať. Ja to teraz študujem, túto problematiku zla a jeho udržiavania, prípadne likvidácie v spoločnosti. Dobre, ďakujem. Má ešte niekto odpoveď na otázku? Áno, Jožo? No. Podľa mňa tá otázka bola pôvodne tak postavená, že prečo sme my im vložili tú moc, ktorú tak si sa pýtal. Hej. A ja by som na tú pôvodnú odpovedať, že my sme im nikdy tú moc do rúk nevložili. Nás sa nikto nepýtal, že je tá moc. Presne, a na to vloží, sa odpovedať. Tuto s kolegom, že som zvolal, čo povedal, ja som si to niekoľko poznal, že sme boli nepripravení, to je pravda. Beatka, s tebou ani jednom, čo si povedal, nesúhlasím. Vôbec si nemyslím, že sme neboli morálne na výške, hej. Ale že sme zabudli na zodpovednosť, jednoducho. Tam o týchto parametroch to vôbec nebolo. Čo povedal Kvetlo, zasa 100% súhlasím. Presne tak, my sme neboli preto pripravení, pretože kto sme tu starší, vieme, že my sme za toho predošlého režimu, aj keď má mnohé pozitíva, čo ja uznávam, ale jedna vec rozhodne nebola dovolená, nebolo dovolené slobodne o týchto veciach diskutovať, takže tí ľudia nemali sa kde na tú zmenu pripraviť a nemali si kde tie pochody premyslieť, že čo by sme chceli urobiť, keď tej možnosti dojde. Všetky takéto myšlienky boli označované za protisocialistickú kontrarevolučnú činnosť. Ja som bol vojakom, ľudia sa ma trošku minimálne rešpekt, trošku zo mňa mali, ale v rámci vojakov som bol druhoradý, lebo som nebol člen komunistickej strany. Teraz tuná odpoveď, FK. Ja sa idem len pridať hlas tuná vzadu. To ešte slovičko, už máme to slovičko dnes, tú situáciu formulovanú, volá sa občianska angažovanosť. To, čo vôbec nebolo o tom za socializmu, ani sme nevedeli, že by sme mohli tak, ako to bolo povedať. Tak teraz teda tie hlasy, ja som prišla medzi vás teraz nedávno, viem z pozorovania vonku, že teda sa tým smerom už uberá my, čo sme tu moc takto pustili, no takže je to. Sme najnebezpečnejšie skupy na slovenskej spoločnosti, je to náš krúžok. Dobre. Vedeme politické debaty. Dobre, ďakujem. Ale že tento výraz sa strašne používa, že sa vlastne jednu dobu vyžadovalo, že občan má byť angažovaný, že to bolo také falošné podľa mňa. Aj umelci majú byť angažovaní, všetci, to bolo také modné slovo. Oni mali také kampane, čo trvali 5 rokov a otrepávali nám to od rána do večera o hlavy. A keby sme sa stali ale naozaj, že mali, že angažovaní, tak to tu začneme prerábať. A keby sme chytili za slovo, lenže každý vedel, že to je zbytočné, že to je len slovo. To slovo, za tým slovom nič nebolo, ako také. Dobre, ďakujem. Teraz už môže. Hej. Teraz môže. Aspoň hovoriť, keď už nič iné. Ešte tu nás, ty si mala odpoveď svoju? Áno, žiaľ, na Slovensku, alebo možno aj inde, sú ľudia takí, že si myslia, že nemôžu nič ovplyvniť ani povedať. A je mi veľmi ľúto, že nevyužívajú, ani keď majú právo ísť, možnosť voliť.
ale tak určite mali by byť oboznámení a trošku sa zaujímať o tie veci a potom ich zvoliť. A také mi to pripadá hlúpe, keď niekto povie, často sa to vyskytuje, že no ja ten dnešný deň viem stráviť a ináč je lepšie, než aby som išiel do tej volebnej miesto. Taká hlúpa, však ten, tú hodinu si nenájdeš, ak inokedy môže robiť šeličené. Aby sme boli uvedomelejší, tiež by som to chcela, aby sme sa nedali, lebo no, niektoré veci sa rúcajú a mne je to strašne rúka, mám z toho strach, že to nedopadne dobre. Ďakujem. Máš tomu ešte poďte, dokolečko dokončíme, dobre? Tu na ešte ďalšie. Neukazuj tým tou rukou, ja... Ja si naopak myslím, že Beatka určite mala pravdu. Tým, keď použila slovo my, tak nemyslela práve na vás. Ona myslela my ako celý národ. Hej, minule som bol vlastne na stretnutí v Konekte, kde práve Euka rozprávala o tom Gaussovom rozdelení, o rozdelení dobra a zla a že áno, že sa to tam nejako vyrovná. No. Takže vlastne ide o to, že po tej revolúcii sa práve prejavili vlastne určití ľudia, ktorí práve bažili po tej moci. A práve je tá chyba tých ostatných, že tiež, nehovorím, že v tom smere boli dezorientovaní, nevedeli, hľadali proste, verili v to, že im bude lepšie a možno sa nestarali o to, o čo by sa mali starať predovšetkým, že kto vládne nám všetkým. A to je práve tá chyba, hej, prečo to dostali, kde sme, niektorí si to všímali, ale práve tá nezainteresovanosť tej väčšiny. A to je všade napísané teraz, že... Dobre, ďakujem, Jano. Vrátim sa k Sparte a potom k vašim otázkam nevhodným. V Sparte sa vrátim. Vrátim sa k Sparte. Položil som si otázku, veľa ľudí číta, malo dosť potom kladie otázky, ja som si položil otázku. Spartianov bolo 50 tisíc, otrokov bolo 250 tisíc. Viem pochopiť, že živili povedzme Atenčanov, lebo tí hýrili, tí tam sa množili boháči, tak tamto viem pochopiť to vykoristovanie. Ale nechápem, čo sa dialo v tej Sparte, keď oni žili skromne, proste málo a výživne, neobliekali sa, nekupovali si, ja neviem, dopravné prostriedky, proste žili skromne, akurát zbrane mali. A teraz, prečo bolo potrebné terorizovať otrokov, však tí pravdepodobne mohli len hodinu robiť. Stačilo na 50 tisíc ľudí, 250, stačí, keby každý aj na seba robil na tých 50 tisíc, hodinu. Ja to neviem pochopiť, kam mizli peniaze, kam to bohatstvo mizlo, keď oni boli skromní. Viem pochopiť, keby neboli skromní. Peniaze zrušili, neboli. Ja nehovorím o peniazoch, ja hovorím o tom, že pracujú 8 hodín, alebo 12 hodín, alebo od svitu do mrku, alebo hodinu. Keď je niekto skromný, tak predsa stačí pracovať hodinu. Jo, ale keď budeš motikov, ona sa napolí, tam sa za hodinu seš tak zvýšený. Dobre, ja by som doporučil, no, že teraz ešte máš tomu niečo? Bohužiaľ, zhubné názory sa tu množia, že všetci sme zodpovední, že všetci kradneme. No ja si nesúhlasím, keď otrok ukradne, ktorý už hľaduje jeden chleba, tak predsa ja to nebudem porovnávať s tými hajzlami, ktorí kradnú miliardy a sa do basy nedostanú ani na čiernu listinu. Takže prosím vás, nebičujme sa my otroci, že všetci sme zlí a všetci kradneme. Už sa prestaňme bičovať. To je jedna vec. Angažovaní. My už sme v tejto spoločnosti podľa Havla nemali byť angažovaní, lebo politici sú na to a oni sa predsa odlišovali od minulého zriadenia, že oni sú lepší, oni sú správni, oni sú kresťani, oni sú tamto. Takže oni, keby si plnili svoje povinnosti, tak my sa angažovať nemusíme. My predsa máme každý nejakú robotu. My musíme vyrábať výrobky, aby boli kvalitné. To je naša povinnosť. A ich povinnosť je niečo iné. A ne, aby sme sa my kvôli hajzlom angažovali. To je ďalšia vec. Mohol by som aj iné spomenúť k tomu, to som už inokedy povedal. Že sa nás nepýtali, ja som chodil po ulici a rozprával som, teraz schvaluješ malú a veľkú privatizáciu, chceš mať z toho zisk,
Však vieš, že všetci z toho nebudú mať zisk. To nevadí, to nevadí. Takže áno, všetko sa schválilo. Aj kapitálová tvora vrstva sa schválila. Každý papagajčil vety Klausove a tie nás otročovali. Tak nevyprávaj, že sme im to neschválili. Ja som im to neschválil, ale vy všetci ste mu to schválili. Posledná vec, jak sú idiotskí ľudia, každý režim proste ospevujú. Ospevujú a pritom je realita iná. Tak teraz prečítam, čo povedal Perikles počas padlých v prvej Peloponeskej vojne. Perikles v pohrebnej reči demokraciu idealizoval. To som mal až povedať nakoniec, lebo neviem, či by ste to pochopili, že ju idealizoval. No. Moc je v rukách celého národa. Všetci občania sú si rovní pred zákonom. Pre politickú kariéru sú dôležité schopnosti a nie majetok. Politický život je otvorený a slobodný. Ľudia sa spontánne zaujímajú o verejné záležitosti obce, polis. Vysoko sa cení schopnosť diskutovať na verejnosti. Rozhodnutia a zákony sa prijímajú na základe lepšieho argumentu. Bodka. To bolo krásne. Dobre, Beata, počkaj, Aloj odpovie, dobre, a potom urobíme druhé kolečko, dobre? Tu, keď ide z deň Peloponeskej vojny, prvý rok vojny, reč nad padlými. Toto si, z toho si to vyňal, túto reč, Riklovu. Tak, ak môžem, uzavriem toto všetko. Ako tu napovedal, povedal, nikto sa nás nepýtal, že teba, že ty si chodil a si sa pýtal. Aj som uverejňoval, pokiaľ mi dali možnosť. 15 miliónové Československo je niečo iné, hej, ako bol vtedy Solo a Likurgos, keď vytvorili zákony, lebo tie zákony, bolo ich dosť mnoho, čo sa týkalo morálky, výchovy, hej, a tak ďalej, správania sa medzi občanmi, ako sa majú správať, sankcie a tresty za porušenie, to proste, to bolo o mnoho viacej, to by sme tu museli sedieť neviem ako dlho, aby sme si všetko rozobrali. Ja som zatiaľ len naškrtol politický systém, takže keď Likurgos a Solón prijali tie zákony, dali si to schváliť celým ľudom. Celý ľud povedal, aha, súhlasíme s tým, budeme to dodržiavať. Potom boli vyslanci, ktorí zobrali tie zákony a išli do okolitých miest si to dať potvrdiť, aby boli garanti týchto zákonov. U Atenčanov to bolo iné. Hej, tam. Oni si to prebehu dejin prispôsobovali tie zákony, ako sa im to vyhovovalo, alebo ako to niektorí chceli. Už možno tam bol zárodok to, že Solón všetko nedotiahol do konca. Tam... Však to dotiahovali iní, není podstatné, či Solón. No nie, on Perikles také... sa dostal najviac, nie, najďalej. Solón nevytvoril také zákony, ktoré by eliminovali túžbu vládnuť. Túžbu byť hej, nad samec, nad všetkými. Alfa samec. Hej, presne tak. Zatiaľ čo Likurgos to eliminoval. On ustanovil kráľov, ale tí nemali absolútnu moc. Hej. Tam jednotlivec mohol vyniknúť, ale bojí. Alebo v nejakej inej činnosti, ale nikdy nie v tom, ako ovlivniť iných. A Likurgos, keď si tiež zhromaždenie ľudu dal schváliť zákony, schválili mu a on odišiel do Aten, aby Atenčania boli garanti týchto zákonov, ale ešte predtým, ako odišiel, tak zaviazal ľud, že nesmú jeho zákony meniť, pokiaľ sa on nevráti. Sa nevrátil. Keď odišiel na Kretu, to Spartan vyprišiel, takže ľud bol zaviazaný prísahou a tam on videl aj morálku tých Spartanov, že nevrátil sa tak, čo zmeníme, ako sa tu bežne deje, nie? Príjme sa zákon, príjme na to je novelizácia a tak ďalej. Porušovanie sľubov a iných je tu bežne, vtedy nie. Vtedy slovo bolo nad zákon a keď ľud si povedal, my sme mu dali slovo, to slovo si neporušíme, oni si sami systém nezmení, to robili až príjmania. Tak, myslím si, že som vám aspoň tie základy pridal.
Môžete sa teraz pýtať, Janku, môžeš no, ďakujem, áno, môžem, takto, takže ja ďakujem. Dobre, takže urobíme teraz kolečka, budeme robiť kolečka, dobre. Čiže dáte ideme za radom. Prosím, to už akože reflexie k téme, alebo čo si v prvom kolečku nestihol. Dobre, takže ty na rane, tak ideš. Ja by som povedal také všeobecné reči ako vždy, že mňa to ohúruje, lebo vlastne je to podľa mňa veľmi prínosné, že človek sa zamyslí nad tým, nad tou vecou, čo je okolo tej demokracie, čo je že vlastne, že vlastne tie dejiny ľudí a tie civilizácie sú strašne zaujímavé a ja som vždy obdivoval tých našich predkov, čo žili strašne dávno, ja som ich nikdy nepodceňoval, ja si koľkokrát myslím, že možno boli aj múdrejší, ako sme my dnes. Akože, že úžasné myšlienky akože, že vznikali už v dávnej minulosti a toto, keď človek vlastne vidí tie rôzne, dá sa povedať, tie modely tej organizácie, tej spoločnosti okolo tých demokratických princípov, tie rôzne odchýlky, že to je veľmi poučné pre budúcnosť. Podľa mňa to, týmto sa ľudia zaoberajú už staročia, že študujú tie staré, celé kultúry, ale my samozrejme nevidíme žiadny pokrok, lebo bolo to dlhé obdobie tých absolutistických vládcov a ty si to podľa mňa nejaké ponaučenie nerozobrali z tej minulosti, takže máme čo doháňať. To je všetko. Dobre, tak ale on je host, tak ho môže reagovať. Faktická poznámka na to. Boli takisto také družne, ako my vytvárame, sa dialo aj pred francúzskou revolúciou. Prakticky Rousseau, hej, sa schádzal so známymi o týchto veciach v absolutizme diskutovali. Možno, že čo my vieme, kde naše myšlienky nakoniec preniknú. Teraz je internet. Hej. Možno niekto si to pozrie, niekoho to osvietí, niekto povie to svojmu známemu. Možno sa nájde nakoniec všeobecné pozdvihnutie všetkých ľudí, že ideme tam hore, pohádzame ich do Dunaja. Ja ustanovíme si takto vlastnú. Takže takéto sedenia si myslím, že to má zmysel. Aspoň pre nás. Ale diali sa, stále sa diali. Aj v Ríme. Myslím si, že Rím si urobil zo aj atenského, aj spartského systému takú selekciu. Kde mal parlamentný systém ako senát, kráľovský systém, ako boli konzuly a samozrejme ľudové zhromaždenie pod tribúva. Lenže tam ešte on urobil, Rímania ešte urobili niečo navyše, čo možno u nás akcentuje, alebo u nás to je, lenže absolútne neúčinnej forme. Či viete, čo tam bolo protiváha proti konzulom? Cezar. Absolutný vládca. Vyhlásil senátora konzul. Tribún ľudu. Tribún ľudu, čo zastupoval ľud a mal absolútne právo veta. U nás, čo máme tribún ľudu, to je ničo. To je len bábka, ktorá berie peniaze. Hej, a hrá sa na mŕtvého brovka v určitých prípadoch. Vôbec do ničoho nezasahuje, lebo nemá kompetencie. Nemôže nikomu nič, môže len odporúčať. Takže Rímania si urobili takú trošku separáciu tých dvoch systémov a trošku to tiež vyšperkovali, čo sa týka politického systému takmer do dokonalosti. Lenže tiež je tam jeden aspekt, ktorý som už povedal, chamtivosť a túžba pomoci. Toto neeliminovali. Z atenského systému si vybrali práve to najhoršie. Že dali možnosť tým akože najschopnejším, lenže práve takým najdravším. Neznamená, že ten, kto vie kričať hlasno, to je najsilnejší, kto vie mlátiť ostatných, že je najschopnejší v omezení ľudí. Niekedy tiší človek je schopnejší, ale ten sa nevie presadiť. A za to tento systém rímsky, ktorý prakticky máme aj my, je pre niekoho dobrý, ale pre národ je zlý. Niekedy ten tichší nevie presadiť svoj parazitizmus. Dobre, ďakujem. Tichší a parazitizmus, Bea, tomu niečo teraz? To psychopatizmus. Ideme do kolečka, dobre? Dobre, ďalšia otázka na mňa.
keď som tu. Ideme do kolečka. Do kolečka ideme. No, teraz vlastne mám reagovať na... Čokoľvek. No, ja mám takú myšlienku, že čo sa týka povedzme tej zmeny a zvýdesnej, tak ja osobne uprednostňujem prácu človeka na sebe samom. Takže tam vidím možnosť tej zmeny, vlastne takej vnútornej evolúcie. A myslím si, že keď každý na sebe popracuje, aspoň trochu, tak vlastne celkovo príde k nejakej zmene, ktorá bude pozitívna. A tým pádom sa potom zmení aj spoločnosť, aj ten systém, ktorý funguje teraz, už bude iný, lebo my budeme iní. No, takže zase... Aj to je jedna z... Sa dostávame do tej ľudskej prírodzenosti. Málo kto je taký, aby si niečo odopravil. Sused má auto, musí mať dva. Susedovi zdochla koza, mne musia dve. Alebo nie? No, okay. Alebo mne zdochla koza, susedovi musia dve. Dochni. Takže není problematické, že zákon to píšte. Zákon. Jano, počkaj, Alois hovoril. Nebičujme sa. Počkaj, ale nechaj hovoriť, prepáč. On je hostnická. Potom myšlienky a strácam aj ako takto. Ale není tu tlak spoločnosti na to, aby sa menil jednotlivec spoločnosť. Hej, takže tu musí byť tlak spoločnosti. Spoločnosť musí byť silná. Spoločnosť musí chcieť. Spoločnosť musí si stanoviť cieľ, tak ako v Sparte. Chceli byť silný štát, boli silný štát, lebo oni to chceli. Že tam potom občas boli nejaké nuancie, samozrejme, hej. Víťaz pri Plataiach, Pausanias sa začal zahmľovať zlatom, tak ho vyhnali. Hej, alebo iní, hej, králi, alebo efóri. Urobili ale s nimi poriadky. Ale to urobila spoločnosť. Hej, takže my musíme si nájsť určitý systém, kde by sme to, ten marazmus, čo máme teraz, dokázali eliminovať. Na záver možno, že s Jankom prezoskrieme, lebo sme sa tu dosť dohovadili a na nejaké myšlenky sme prišli, takže môžeme sa ešte o tom na záver porozprávať. No, ďalšia otázka. Názor, to je jedno. Ja takú reflexiu, najskôr nie je vôbec žiadnou náhodou, že sa nám predsúvajú ako vzor nejakého usporiadania pozitívneho spoločnosti skôr tie Atény. A pritom ja som bol veľce príjemne prekvapený úrovňou prednášky a aj osvietením situácie v Sparte. To nám bolo aj třeba za socializmu spartský systém úplne od to. Proste ja vidím ten spartský systém ako nádejnejší a niečo viacej zopakovaniu určitých prvkov spartského systému ako v tých Aténach. Ja by som to prirovnal, Sparta byla komunistická, Atény boli kapitalistické. Zhruba tak nám to. A keďže my tu máme kapitalizmus, tak nejaký iný model, ktorý by narúšal aténsky kapitalizmus. No. Sa zamotal. Ešte je dobré, ešte tak, stav spoločnosti je daný účinnosťou propagandy a nízkou mierou odvahy radových občanov. Tadyhle Livia spomenula niečo takého. Predstavte si, že na Slovensku by bolo 10 rozstasov. Ten chlap je osobne mimoriadne odvážny rozstas a zároveň účinne ruší stávajúcu demagógiu, propagandu, keď počúvate občas to mlčanie na rádiu býva. Takže sú aj vzácne výnimky, třeba ten rozstas, ja sa prezním hlboko spáňam. Vy ste mňa príjemne až takmer šokoval vysokým nadhľadom o tejto problematike, kde aj prevyšujete toho Kopasa, hoci ho nám to ja dokazuje. Na memorandum silného demokrata. Zároveň som vás si preradil v rámci, kto asi ste. No proste, som rád, že ste medzi nami. Evka? No,
môžem už? Áno. Prepáčte, vy ste boli v tú stredu v tej smerni? Nebolo. Nie, nebolo. Vy to dobre ja viete. Som ja viem, ja viem. Sme sa videli aj Ježko, ale aj tuším to. No, a tento sa vidie. Nepozorili sme sa. Takže dnes dokončím to, čo som tam na takom veľkom fóre s chvením, s veľkým rozochvením. To nebola tréma, to čo by bolo. To no, to k téme, hej. K téme, k téme. Áno, vy ste boli v stredu v Cvernovke, s dovolením. Potom teda by som nezdržiavala, tak potom ešte som ochotná pár slovami. To nebola tréma vôbec, tak ja nedačo nepoznám. To bolo úžasné, rozrušenie osobné. Jednak teda, že to idem povedať už, ale jednak aj z obavy, že medzi až toľkými mnohými ľuďmi, tu mám to lepší pocit, ale že medzi toľkými mnohými za ten chvost bude tam niekde trepotať. A ja som úplne, ja potom poviem, úplne všetko som tam nepovedala, teraz to poviem. Keď zosnímali sme psychologickými testami tie chvosty, tak vyšlo, že na tom chvoste tých čestných ľudí disponujú všetci tí rovnakými vlastnosťami, prirodzenými pozitívnymi vlastnosťami. Skromnosť, nebudem tu vymenovať, čo tam asi všetko mohlo byť. Osobnostné vlastnosti to sú. A na chvoste tých nečestných 5% veľmi výrazne vyskočila prvá vlastnosť, prvá karierizmus. Ja som sa to slovíčko tam bála povedať, ešte stále je kľudne. Rozumiete mi tí, ktorí ste tam boli a potom prepáčte, ale je to k veci, je to k veci. Čiže občiansku angažovanosť by som nahradila slovíčkom občiansku ostražitosť s tým, že keď budú tu ten výber bude podriadený naozaj tomu psychologickému vyšetreniu. Je to tak, je to dokázané. A takže nebudú to ani vojaci vo vláde, ani vedení, ani politici, ani ekonómovia, ani katolík, náboženský, ale budú to ľudia, ktorí boli vybraní na základe objektívnych vyšetrení, že naozaj nie sú to kariéristi. Túžiaci pomoci. Pomoci túžiaci. Teda nie túžiaci pomoci. Ano. Nie sú to pomoci. Psychopat je charakterizovaný najviacej túžbou pomoci. Nemusia to byť z toho vetateľstva, len aby to neboli určite tí z toho chvosta. Chceš reagovať? Hej. Ja som písal do Smer blog o tejto obanerskej vojne. Možno niekto to zachytil, možno nie. A prvý článok bol práve o tomto. V 5. roku tejto vojny vznikol určitý marazmus Kerkyra v meste, ktoré prakticky vyvolalo túto vojnu. Došlo tam k tomu, že sa zákony neuznávali, vraždenia, hej, otec podviedol syna a tak ďalej. Proste všetky tie mnusné veci, čo sa mohli diať, sa tam diali. Tukitides to veľmi krásne zhodnotil, veľmi nádherne. Kto tu má internet, poprosil by som ho, ak sa dá. Stačí, keď tu prečítaš o tom Likurgosovi a kriminalitu, práve prečo potreli kriminalitu a to všetko. Že príčinou tohto všetkého zla je túžba pomoci, ktorá korení egoizme a hrabivosti. A tak ďalej to pokračuje. On to tak krásne zhrnul, bolo vidno, že Tukitides, ten diepísec, mal aj hlavu v poriadku, mal logické, analogické myslenie a vedel to všetko prakticky. Podporúčam vám si to pozrieť, ten hneď môj prvý článok. Tam to je tá veta, ktorá si myslím, že by mala byť vycapená na parlament. Príčinu tohto všetkého zla je túžba pomôcť. To je zase psychopat. Práve my sme zdieľali o nich.
ako potláša tieto prvky. Musím si hovoriť, že už Likudbos to tam napísal, že keď už nemajú tie peniaze v takej forme zlato, srieblo, že potrebujú, tak on už to začal v 8. storočí, čiže on je smerodatý, on je Bibliou a kódexom. Ja by som to chcel reagovať, Jano, na teba, lebo ty si povedal, že nevhodné otázky, áno. To znamená, že ty sa staviaš do pozície, že ty vieš najlepšie, čo je dobré. A všetci my sme blbí, lebo my máme nevhodné otázky. Áno. Taký pocit som z toho nadoval. Ja si myslím, že nevhodné otázky nie sú. Možno sú len blbé odpovede, áno, lebo každá otázka je opodstatnená. Lebo keď raz niekto niečo nerozumie, tak sa má opýtať. A nie ho umlčať, že ty sa pýtaš blbosť. Premrštený áno. Pocit osobný. Čiže toto je akože na teba. A zhubné názory, áno, ja poznám tak... ...ako z poslucháči, ktorí sú svietkými... Prepáč, teda hovorím ja, môžem? No. Príde na teba kolečko, dobre, ďakujem. No. A zhubné názory tiež nepoznám, ja poznám zhubné nádory, áno, lebo názor je individuálny. To znamená, že to, čo ja vidím, to je len obraz mojej hlave, to není skutočnosť, áno. A to, čo ja hovorím, to je len môj dojem, to není skutočnosť. Áno? Čiže my sme všetci jedineční, individuálni a všetci vidíme svet svojimi očami. A pokiaľ my budeme ľudí stigmatizovať a rozdeľovať a hodnotiť podľa toho, že, čo si myslia, áno, a hneď ich kategorizovať, tak stále sa dostaneme k tomu rozdeľuj a panuj. Áno? A preto ja aj tieto sedenia tu usporadovávam kvôli tomu, aby sme my vytvorili priestor, aby sme sa dôverne mohli povedať svoje vízie, svoje, čo čakáme od sveta a keď každý to povie, tak možno nájdeme niečo spoločné a môžeme na tom spolupracovať, áno. To hľadanie rozdielov, áno, to sa deje kde inde, to tu na nemám záujem. To znamená, že ja tu hľadám to, čo máme spoločné a toto chceme rozvíjať. Áno, a to, čo je rozdielne, to necháme za dvere alebo mimo program. Ale v priebehu času, za tie 3 roky však sa stretávame aj na tých všelijakých podujatiach, všade plačú ľudia o jednote. Áno, že zorganizujem manifestáciu, príde tam 5 ľudí, tak teraz nadávam na všetkých ostatných, ktorí neprišli, lebo ja viem, čo je najlepšie a všetci ostatní sú blbci. Príde tam 50 ľudí, 100 000 ľudí, to je jedno, ale tí, čo neprídu, sú blbci podľa tých, čo to organizujú. Áno? A všetci tužia a snívajú po jednote. Áno? Lenže jednota, to je ako komín vo vzduchu. Áno? Čiže jednota nemôže byť bez spolupráce. Čiže pokiaľ my nespolupracujeme, tak nemôžeme byť jednotní. Áno? Spolupráca ale nemôže byť bez dôvery. Čiže ja keď tu na niekomu nebudem dôverovať, tak asi nebudem s ním spolupracovať. Áno? A tá dôvera zase nemôže byť bez akceptácie. To znamená, že pokiaľ ja ťa neakceptujem takého, ako si ty, aký si, áno? Bez nejakých predsudkov, tak nemôžem ti dôverovať. Pokiaľ ja si poviem, že ty máš bradu, tak s tebou sa rozprávať nebudem, tak už tam... Nemáme šancu ani spolupracovať ani v jednote. Čiže bez akceptácie iných takých, akí sú, nemôže byť tá dôvera. A zase, aby som mohol akceptovať iných, to ja to zase hovorím, musím akceptovať seba. Čiže pokiaľ ja neviem, čo chcem, áno, akurát viem, že toto sa mi tu nepáči, ale ak chcem to všetko zbúrať a neviem, čo by som miesto toho postavil, čiže pokiaľ ja neakceptujem seba a neviem jednak aj tie všelijaké, ako tie... Neresti, áno, že kariérizmus a tak, že v sebe nejakým spôsobom potláčať alebo pracovať na tých svojich nerestiach, ako to sa volajú, áno, a rozvíjať hlavne tie cnosti, to nikto iný za mňa neurobí, áno, to musím každý sám seba urobiť. A ešte tam jedna vec, že bez akceptácie svojich predkov, áno, znamená, že keď ja nedokážem akceptovať svojich rodičov, dejiny, to, čo robili v tom starom Ríme, áno, že ja sa cením, že tu máme takého odborníka, ktorý sa tomu venuje. Ja poviem úprimne, aké som našiel tie blogy, áno, tak som začal čítať, len som nemal času ako toľko, lebo som zistil, že tam je tých 20 alebo 30 dielov. Áno, takže ja si veľmi vážim, že si našiel čas a prišiel si nám akože urobiť z toho taký prierez alebo úvod.
Áno, lebo nie každý máme času sa tomu hlboko venovať. A v tom je zase ten zázrak tej skupiny, áno, že my sme skupinové tvory, áno, že každý môže ísť do niektorej hĺbky, áno, a môže sme sa navzájom inšpirovať a môžeme nájsť aj priestor na spoluprácu. Čiže toto je to, čo som ako ja ako objavil, že všetci chceme len tú jednotu bez tých spodných chodíkov. Áno, že pokiaľ my si tie schodíky nevybudujeme, každý osobne sám za seba, tak o jednote môžeme akurát snívať a sa rozprávať. Takže a niekde som počul, že možno riešením tejto súčasnej krízy, ktorá ja si myslím, že už je minimálne 3000 rokov, áno, tá morálna kríza, lebo tie autokratické systémy vlastne sa stále striedajú, že vraj je empatia. Áno. A empatia to je, že prijímať ľudí takí, akí sú a nehodnotiť ich. Áno. A dokonca som bol minule na nejakom kurze, že chlapík... Empatia je schopnosť cítenia sa do kože. Že jeden chlapík robí terapiu malovaním, áno, že ľudia malujú, ale 5 týždňov nesmú hodnotiť. Čiže nesmú povedať, že nepáči sa mi, páči sa mi. Smú len hovoriť, že pocity, že to je pekné, to je, ako to je červené, mám z toho taký pocit, že ako plýva, že ľudia, keď hovoria o pocitoch, že vtedy sa stávajú, ako, že hľadajú to, čo majú spoločné. A ešte tam bol také, že zvieratá vyjadrujú, napríklad psi majú orgán na vyjadrenie svojich pocitov chvost, áno, že vrtia chvostom, alebo mačky ušami krútia, áno, a my ľudia vlastne nemáme orgán na vyjadrenie svojich pocitov. Teda zabudli sme, áno, že možno, takže tam sme sa učili, že ako vyjadrovať bez slova pocity, len že miesto, že ruky sú naše chvosty a že podľa toho, že aký máme pocit, tak vieme sa vyjadrovať. Čiže ale toto je iné, ale ide o to, že tá empatia, že pokiaľ my sme sa naučíme byť empatickí k sebe, tak potom sme schopní empaticky byť aj iným a možno potom aj celý svet postupne bude lepší. To som len chcel, ako ešte ty si chcel niečo povedať? Hovoril vtedy vlastne o tej spoločnosti, že vlastne tá spoločnosť sa musí zmeniť. Že tá spoločnosť je tvorená z tých maličkých zrniečok a to sme my ľudia, takže ja zase dávam pravdu Beatke, keď hovorí vlastne, že naozaj by si to mali uvedomiť ľudia a začať od seba, pretože od seba, od svojho okolia, od rodiny a tak ďalej sa všetko začína meniť. A pokiaľ, ja nehovorím, že tí druhí, sú to ich životy, keď ten človek ide do krčmy aj rozpráva sa s kamarátmi a rieši a myslí si, že tým spôsobom rieši svoju situáciu, možno neskôr zistí, že vlastne prišiel svoje peniaze a nikde ho to neposunul, ale nemôže mu diktovať, že teraz musí myslieť nejako pozitívne, alebo je to jeho život. A práve takéto životy vlastne má presne to isté, čo mám ja. Jeden hlas. Zatiaľ inakší systém nedokázali vytvoriť, len že máme každé 4 roky voľby a každý z nás má jeden hlas. A musíme sa rozhodnúť, komu ten hlas dáme. Na tú zmenu, ak by mala byť, a dúfam, že bude, je potrebné sa presne zjednotiť, dokázať to a povedať, že väčšina, alebo nie že väčšina, ale že je čas na to. A ten tlak je určite vo svete, to je enormný a každý z nás to cíti. Len je dôležité proste, aby to pocítila väčšina. A zase, ako hovoril Jožko, že nedá sa vlastne druhému niečo vnucovať, lebo to už potom zase nie je demokracia. Hoci my cítime, že ako teraz je taká, nie že móda, ale hovorí sa láska, mali by sme proste byť viac k sebe bližší a tak ďalej, hej. Že to, tá matéria je niečo, čo nás privedie vlastne k zániku. Keď budeme, ja nehovorím, ani ja nie som nejako materiálne založený, že by bolo proste túžim po nejakých statkoch, ale sami sme si hovorili, že hej, o tých susedoch a tak ďalej, ale naozaj sa zmena musí nastať nás. Ďakujem, či chcela reagovať? Ja. Počkaj, ešte on reaguj. Prakticky súhlasím. Zmena musí nastať v tomto, to je môj názor. Všetko je môj názor. Že
že my musíme prinútiť politikov konať tak, ako my chceme. Ja poviem svoj názor tejto skupinke ľudí. Odsúhlasíte, väčšina odsúhlasí. Dobre, ideme medzi väčšiu skupinku ľudí. Väčšina tejto skupinky ľudí odsúhlasí, ideme za politikmi, väčšia skupinka ľudí chce to a to. V tomto systéme sa to nedá. Môže byť na námestí SNP aj 100 tisíc, oni si povedia, hoď smola, zákony sú také. My máme milión hlasov. Alebo môže byť milión, ale aj tak väčšina nás zvolila, vy nemáte do čoho kecať. Preto myslím si, že najdôležitejšie, aby sa odmenil celý systém volieb, kde každý človek by bol zaangažovaný do svojho poslanca. A na to nadväzujem práve to, čo s Jankom sme rozobrali, že vytvoriť parlament na báze volených zástupcov z okresu. Koľko máme okresov? 79? Tak nejak. 79 poslancov, ktorý by bol tým ľudí jeden poslanec za jeden okres. Tí ľudia by ho mohli ovplyvňovať, tí ľudia by mohli o ňom rozhodovať, tí ľudia by ho mohli platiť alebo neviem čo, ale prakticky by bol zodpovedný tomuto ľudu Slovenskej republiky. Potom vytvoriť samozrejme ruky. Parlament by nemohol riešiť všetky veci. Vytvoriť ruky, teda vládu. Ale nie vládu to, že murár bude kafrať do zdravotníctva, ale vládu odborníkov. To už ako sa nazve, to už je jedno, ale vládu odborníkov. K tomu samozrejme prispôsobiť aj školy a tak ďalej. Výber aj týchto by bol samozrejme už, to sú nuancie, aj kde ako takto. Ale myslím si, že najdôležitejšie je to, aby parlament sa podriadil národu. Nie národ parlamentu. A vláda už samozrejme by sa zodpovedala to. A nad všetkými s určitými právomocami by bol prezident. Ako vrchný veliteľ ozbrojených síl, hlavný rozsudzovať určitých sporov a tak ďalej. A tomu samozrejme prispôsobiť súdnu a policajnú moc. Vy ste sčítaní, naštudovaní máte všeličo. Skúste túto svoju predstavu trocha s tým spartským modelom nejak porovnať a nejak spraviť prienik. A niekde si na tom svojom blogu to... Marci možno dvakrát to čítam, ne? Neviem. No, a najdôležitejšie ešte, ako týchto konštrukcií na iné usporiadanie, snad lepšie usporiadanie spoločnosti, môžeme vytvoriť viacero. Každý z nás pomáha. Ale ešte nikto poriadne nedošiel, ako tú konštrukciu reálne uskutočniť. To je tá cestu k tej konštrukcii. To tady nikto, každý z toho obchádza. Ja hovorím, my potrebujeme politickú stranu ako vo Švajčiarsku, liberálnych demokratov, bez psychopatov, ako, a potom my môžeme nastoliť tú priamu demokraciu. Žiadna politická strana nebude existovať. To, čo hovorím ja. Žiadna. To uskutočnili, táto politická strana vo Švajčiarsku spravila priamu demokraciu a je to krajina, ktorú obdivuje celý svet. Stačí možno to opakovať. Čo? To bankové zmyslo, čo tam je možno ty obvidíš. Čo, ale oni majú aj priemysel, špičkový, Zaprvé, my už pracujeme spolu, my dvaja, takže môžeš nás oslovať spolu, to je ako za ať jedna, to je za ať jedna. Toto som vypracoval ešte predtým, jak sme sa na tom zhodli. A ty, prosím ťa, nerozprávaj mne, že to už si dvakrát hovoril, alebo trikrát. Niekedy treba aj 5-krát povedať nejakú vedu. A to ja už mám závodné, čo treba povedať 5-krát. No. Čiže tu na je už napísané aj toto, čo sa tu debatovalo. Ja už som to obvinil, niektoré tieto vety v tomto. Keď si to pozorne prečítate, možno, že to pochopíte za rok. Ja neviem, tu je veľa tých myšlienok, veľmi veľa nahustených.
Čiže tu je aj veľa odpovedí na to, čo ste tu rozprávali. A pokiaľ ide o znevážovanie, ja nehovorím, že všetci sme múdri a nekariérni a nepsychopati, veď už sme rozobrali, že nielen politici sú psychopati, ale aj v ľudia sú psychopati. Tak prosím vás, už neopakujme do mrzenia, že všetci sme normálni. To je jedna vec. Hej, a že máme začať od seba. Od seba, lebo nenormálny človek predsa nemôže začať od seba. Ani psychopat nemôže začať od seba. Tak to je ďalšia vec. A pokiaľ ide o to, ja keď s niekým debatujem, ja sa snažím uprednostňovať morálku a to, že iní ju neuprednostňujú, tak potom z toho vznikajú konflikty. To je tretia vec. A ja nenazývam človeka hlúpym pred debatou, a tým myslím aj seba, ale po debate. A my tu stále vedieme monológy. Namiesto toho, aby sme sa jak v Sparte a inde, jednoducho, oni si to tam krvopotne vykričali určité argumenty a netvárili sa, že o Bože, nekrič a treba to učesané mať, aby aj čo si druhý o nás pomyslí, tak tam nedebatovali. Ale tam išlo o podstatu. A keď niekto sa snažil oklamať alebo vsúvať názory, ktoré sekularizujú spoločnosť, tak takí boli vykázaní, lebo každý mal rozmýšľať prospech celej spoločnosti. A nie ako tu, že individualisti a neviem čo, každý proste kope pomaly už za seba. No. Takže opakujem, hlúposť neposudzujem pred debatou, pred diskusiou, ale po diskusii. To znamená, že nie je ochotný rozmýšľať nad tým, čo je správne, čo je morálne. A tým pádom nemusím ani ďalej pokračovať. A tu nie je problém, že či mám ja mať viac aut ako ten sused. Tu je problém to, že niekto si uzákonil zákony, že bude mať automaticky viac peňazí a automaticky bude mať viac vil a proti tým treba inak bojovať. Veď predsa, keď ja v dedine si vypestujem obilie a dojde tam banda zbojníkov, tak predsa nebudem vyprávať zbojníkom, že začať treba od seba. A budem začínať od seba? No nie, budem začínať od nich, lebo ja som to vypestoval a on mi to prišiel ukradnúť. Mám ďalej pokračovať? No môžem aj hodinu, ale myslím, že to stačilo. No to je jasné. Si chcel reagovať? Ja by som chcel ešte doplniť, na toto nebudem reagovať, prepáč. Ale to môžeš si zvolať ty svoje sedenie a tam ti prídem, potom a na to budem reagovať. Ja si myslím, v 79. to ma zaujalo, ja som podobným myšlienkam tiež dospel, ale počas goril niekde v SME alebo niekde nejaký mladík uverejnil takú tabuľku, že tam je problém s tým 79. je v tom, že tie okresy sú rôzne veľkosti. To znamená, že jeden poslanec by zastupoval niekedy aj štvornásobok ako iný, tak nejaký chlapík urobil to, že vlastne zo 79 vynásobil dvoma, čiže to bolo 160. A potom podľa veľkosti okresov, áno, za tie väčšie okresy boli dvaja a za tie menšie je, čiže on to tak matematicky rozdelil, aby zhruba na toho jedného človeka zodpovedalo zhruba rovnaký počet ľudí, ktorým zodpovedal. Takže to je tak matematicky akože upresnenie, keď už sa hráme na tú demokraciu, áno, takže v tomto smere ako je to zaujímavý nápad. Len tu na teba by som chcel reagovať, že áno, je veľa ľudí, že je mnoho ľudí, ktorí zistí, že tento systém není optimálny. Áno. Niektorým to nezistia, niektorým to vyhovuje. Sú takí ľudia, ktorí zistia, že to není optimálne. Potom sú ľudia, ktorí rozmýšľajú nad tým, že čo by bolo lepšie. Áno, takých je viacej. Ale problém je v tom, že každý, keď horko ťažko na niečo príde, tak si myslí, že to jeho je to najlepšie, áno, takže je nás možno 150 tisíc, ktorí máme svoje predstavy, ako by mohlo byť lepšie a nedokážeme nájsť to spoločné. Áno, niektorí sa snažia prekričávaním ostatných, že tá ich pravda je lepšia ako iných pravda. Čiže pokiaľ my v tomto sa nedokážeme navzájem počúvať a akceptovať sa a hľadať, čo je spoločné, a nie teraz, že ja mám svojich 10 bodov a keď s nimi nesúhlasíte, tak s vami už nebudem sa rozprávať, áno, lebo,
Čiže ja si vypracujem horko ťažko svojich 10, ale som ochotný sa zdať a možno aj 9, pokiaľ sa na jednom na niečom zhodneme a na to spolupracujeme. A potom, lebo pokiaľ ja si poviem, že ja viem lepšie niečo ako vy ďalší, tak už nie som demokrata. Čiže pokiaľ akože nehľadáme to spoločné, ale autoritatívne budem bodovať proti autoritám, áno, nekompromisne, za nekompromisný stred, ja si myslím, že stred nemôže byť nekompromisný, lebo stred už v princípu je kompromis. Áno, ale to sa, môžeme 3 roky, 4 roky o tom debatovať, ale... No ja to si pripravím, ako potom zase... No, čiže teraz ide o to, aby sme spoločne rozmýšľali, že či teraz sme schopní hľadať v tých našich víziách, áno, či niečo spoločné, a či sme schopní spolupracovať, lebo momentálne je fakt, že na jednej strane sú ľudia, ktorí si myslia, že majú neobmedzenú moc, áno, a na druhej strane sme mali ľudia, ktorí máme jedine čisté srdce a schopnosť spolupracovať. Nič iné nemáme. Pokiaľ tieto dve veci nespojíme a nezačneme spolupracovať, tak stále budeme rozdeľovaní a stále na nás budú panovať iní ľudia, áno. Čiže toto je môj názor k tomuto. Spomínal si mňa, tak len chcem jednu odpoveď. Tu nám si dajme si dobro, áno, takto, dobro. Áno. Tu si dajme zlo. A ja sa teraz pýtam, má zlo robiť kompromisy? Nie. Teraz už chodíte to vhodnejšie spomínať. Či má toto zlo robiť kompromisy s týmto? To je zodpovednosť toho zla. No ale... Zodpovednosť za svoje rozhodnutia, nie ja ostatní. Proste odpoveď, či má robiť kompromisy zlo... Zlo samo o sebe neexistuje. Je človek, ktorý je zlý. No, ale ja sa ťa pýtam, lebo potom sa, ja som ti povedal, že ty by si asi nemohol byť súdca, lebo keby takto súdca súdil, že nevie, čo je dobro a zlo, tak by neodsúdil nikoho, a dobrého by odsúdil a zlého by neodsúdil. Tak preto sa ťa pýtam priamo, odpovedz mi, či zlo, a teraz ho nenazývame konkrétne, čiže všeobecne sa pýtam. Vo vzduchu neexistuje zlo, alebo ja som zlý, alebo som dobrý. Zlo není vo vzduchu, do vzduchu prázdne. Ja neviem, konkrétne niekto povedzme, je zlý. Čiže osoba A je zlá. Povedzme, dáva každého, bije ľudí tento, hej, tak je zlý. Konkrétny človek A, áno. Musím ti povedať bohužiaľ konkrétne, keď nevieš mi všeobecne odpovedať, tak bohužiaľ. Takže konkrétny človek je bitkár a nemusí každého zbiť, ale denne povedzme troch ľudí. Áno. Tak či má robiť kompromisy s dobrom, ktorý nebije ľudí, láskavo sa snaží, nehovorím, že je, lebo len sa snažíme. Či má robiť kompromisy? No to je jeho rozhodnutie. Každý je zodpovedný za svoje rozhodnutie sám. Čiže on keď sa rozhodne, že bude zlý, to je jeho rozhodnutie. A takto metieš tým ľuďom rozum? Áno. Takto ho metieš, bohužiaľ. Takže... To je druhá vec. Keď mi tým odpovieš, že má robiť zlo s dobrom kompromisy, kedy mi to povieš, prosím ťa? Nepoviem ti to, lebo... A má dobro robiť kompromisy so zlom, to je druhá otázka. Chceš diktovať ľuďom iným. Áno, ty bojuješ proti diktátorom a sám chceš diktovať. Máš tomu niečo? A ty vieš odpovedať, prosím ťa, má zlo robiť, všeobecne, má zlo robiť kompromisy, aby bolo dobre? Prosím? Má robiť zlo kompromisy, aby bolo dobre? A dobro má robiť kompromisy, aby bolo zlé? Ne? No to je zase... Ľudia, kde sme to? Nerozumiem tvoje otázky. Prosím vás, vy odpovedzte. To nevidím ako cestu. Prosím, odpovedz si, prosím vás. Takže prvá otázka. Má zlo robiť s dobrom kompromis? Nevidím takú cestu. Keď zlo ide, išlo by robiť kompromisy s dobrom, tak sa to zlo polepšuje. Áno. Ak dobro bude robiť kompromisy so zlom, sa pohoršuje. Pohoršuje. Čiže má byť dobro nekompromisné? Bolo by to dobre, keby bolo nekompromisné? Jednoznačne. Jednoznačne? Dobro. Dúfam, že to nevymážeš, Váško, toto. Sú tu svedkovia. Dobre, môžem? Počkaj, Lívia, hej.